Už vás také napadlo, to jsou ale nádherné šaty, ale za 3000, to si nemůžu dovolit. Možná můžete. Proč? To je téma pro dnešní díl pořadu Vaše peníze. Vítám vás. Slow fashion, pro mnohé stále tajuplný termín, který se už delší dobu objevuje ve světě módy. Co to vlastně je, jak ho chápat a proč se tím vůbec zaobírat? Na to se ptám Zuzany Havlíkové. Slow fashion můžeme preložit z anglického výrazu jako pomalá móda. Ja sama slow fashion vnímam ako spôsob uvažovania o nakupovaní, pretože modný priemysel je jeden z najznečisťujúcejších na planete alebo najviac ohrozujúci vlastne životné prostredie. Preto je veľmi dôležité premýšľať nad tým, čo nakupujete, ako nakupujete, od koho nakupujete. Preto je dobré premýšľať nad tým, či kúsok, ktorý keď si kupujete, máte ho k čomu doma zladiť. To znamená, kupujete si topánky, ktoré využijete, kupujete si šaty, ktoré máte k čomu doma zladiť, alebo naopak budete premýšľať, že si ich nemáte k čomu obliec a bude vás to nutiť zasa k ďalšiemu nakupovaní. A kde sa pomalá móda dá kúpiť a jaký vybrať? Pokiaľ chcete nakupovať slow fashion, tak je určite dobré zistiť si, odkiaľ ten kúsok pochádza. To znamená, kde bol vyrobený, za akých podmienok, či tie mzdy pri výrobe boli férové. Je dobré podporovať české značky, slovenské značky, lokálnu výrobu. Pokiaľ neviete, kde takýto kúsok nájdete, tak určite doporučujem navštíviť trhy vo vašom meste, po prípade vo väčších mestách, kde združujú týchto malých návrhárov české, slovenské značky, po prípade výrobu v Európe. A jak to vychází cenovie? Priplatíme si za takové oblečení? Určite je dobré pri tom použiť prímeru a tabulku. To znamená, že keď si kúpite kúsok od českého alebo slovenského dizajnéra v hodnote 2200 korún, oblečete si ho, dajme tomu, 85 krát, tak jedno to nosenie vás stojí 26 korún. Naopak, keď podľahnete, dajme tomu, výpredaju a kúpite si šaty za 400 korún, oblečete si ich jednou, no možno dvakrát, tak vás to jedno nosenie vyjde 200 korún. Takže vo finále je vlastne pomalá móda vždy lacnejšia, pretože ten kúsok budete nosiť častejšie, dlhšie, vydrží vám dlhšiu dobu, nebudú sa pretáčať švy, pretože je kvalitný. Spousta žen si ale řekne, to budú pořád vypadať stejne. Co s tým? Keď si kúpite jednoduché šaty, ktoré nebudú mať výrazný vzor, tak určite doporučujem výrazný náhrdelník, poprípade výrazné naušnice. Niekto má rád brože, takže nie je problém pripnúť si brož, či už na tie šaty, poprípade na nejakú bundičku alebo kabát, ktorý cez tie šaty nosiť budete. A asi najjednoduchšou variantou i v prípade farebnej typológie je, keď si vymeníte šátek. To znamená vziať si nejaký výrazný, farebný, vzorovaný, ktorý vašej pleti pomôže a bude vyzerať lepšie. Mohu si nejaký kousek z pomalé módy ušiť? Prípadne jak a jaký? Určite si môžete kúsok ušiť aj doma, pretože v dnešnej dobe je veľká ponuka alebo široký sortiment ponuky galantérií, takže nie je problém vybrať si látku, ktorá sa vám páči a nechať si taký kúsok ušiť. Buď si ho môžete ušiť vy sami doma, pokiaľ ste šikovní, pretože v dnešnej dobe, a teda už skoro 30 rokov, fungujú klasické strihy z bordy, čož väčšina z nás pozná, alebo to pozná od svojich maminiek a babičiek. Takže v ten moment vás vlastne ten kúsok vidia aj najlacnejšie, pretože neplatíte za to ušitie. Ale pokiaľ budete chcieť mať kvalitne ušitý kúsok, tak môžete využiť rôznych návrhárov, po prípade len šikovné ruky krajčírky, ktorú máte u seba v okolí. Do pomalé módy lze zařadit i šperky. Vyrábí je třeba Petra Johansson. Tak jaké šperky vytváříte a lze je zařadit do slow fashion? Moje ručně malované skleněné šperky určitě patří do konceptu nebo zapadají do konceptu slow fashion, protože každý z nich je originál. V každém z nich je kus mě, v každém z nich je moje energie a jsou rozhodně vyráběny s láskou. A já bych řekla, že všichni, co dělají něco ručně, všichni, kdo vyrábí nějaké doplňky, oděvní, módní doplňky, tak rozhodně zapadají do konceptu slow fashion, protože si s tím dají práci. Není to sériová výroba. Kvalitní kousky si můžete koupit na nejrůznějších trzích nebo v internetových obchodech. Je ale možné je sehnat i z druhé ruky. A to už je pro dnešek všechno. Zítra tu ale bude další díl, tak se dívejte.